Ok, konečne to otvoril. A je tam B. Ja ti hovorím, že tie piky sú neuveriteľné. Proste buď ti padnú tri o ničom karty, alebo ti padne Vieira, Essien a Eto v jednom. To je proste nič medzi, nič medzi. Buď je to úplne všetci traja asi o ničom, alebo všetci traja sú crazy, kámo. Neuveriteľný icon pick ďalší. Z tohto ty vole neviem, čo by som bral. Ako, asi Vieiru, ak nemáš náhodou World Cup Vieiru, so swapov, tak asi Vieira ty vole, akože. Ale je tam aj Eto, ten je tiež veľmi fajn. Takže máš tam zaujímavé výbery. Dobre, ďalší icon pick ľudia. Uvidíme, či to bude zase tak crazy. R3. Toto je šitka. Um, Fú. A, ah, 93 pace aspoň má, ale neviem, kto to je kámo, ty vole. Veľmi zlé prihrávky, veľmi zlá fyzická sila. Je to Hernandez, OK, to je celkom šit. Druhý hráč má 89 fyzickú silu a 86 obranu. No way, že to je Vieira. Nie. nie. Nie, nie, to nie je Vieira, že nie? Ok, nie, to myslím, že aj keď to je, to je baby viera. Back to back baby viera, ľudia. Čo si o tom myslíte? Dajte vedieť vašu reakciu v čete. Čo, čo si myslíte o tom, že sme dvakrát za sebou pekli vieru? <laughs> Do boha. Jo, je to viera, no. Dobre, a tretí hráč? <laughs> tretí hráč... Tiež nevyzerá zle. Um, ale neviem, kto to je. Nejaký hroťák? Možno ten nový Mler, Alebo Dakt? to Ja fakt neviem. Eto. To je joke, ľudia. To je joke. Dvakrát za sebou tuším bol aj Vieira, aj Eto v tom istom piku, nie? Kámo. Dvakrát za sebou Vieira, aj Eto v piku. Average, Foda. Nechápem. Som z toho chuj. Kámo, no joke. Dvakrát za sebou aj Eto, aj Vieira. A bere Vieiru týpek. Čo ti šíbe? Čo to práve vidím, kámo? Tie piky sú hrozne zvláštne.